Ani teba už nebaví predávať auto dlhé mesiace a čakať, kedy sa konečne ozve nejaký záujemca? Mám pre teba tip na jeden portál, ktorý využívam aj ja a ponúka možnosti, aké nikde inde nenájdeš. Volá sa carselect.sk a je to najmodernejší inzertný portál na Slovensku. Inzerát pridáš za pár minút aj cez telefón a pokiaľ ho už máš aj na inom portáli, jednoducho ho sem importuješ za pár sekúnd, aby si ho nemusel nahadzovať ručne. Portál aktívne podporujú známi slovenskí influenceri a popredné médiá a práve vďaka silnému marketingu máš istotu, že tvoje auto uvidia stovky potenciálnych kupujúcich. Ak máš na aute leasing alebo úver, CarSelect ho môže za teba vyplatiť, aby si ho mohol ľahšie predať. Toto je služba, akú na žiadnom inom portáli nenájdeš. A využiť môžeš tiež predaj auta cez makléra Autoro. A koľko to stojí? Za klasický inzerát zaplatíš 3,99, za topovaný 7,99, čo je násobne menej ako u konkurencie. A k dispozícii sú tiež špeciálne výhodné balíky pre autobazáre. Viac info nájdeš na carselect.sk a budem rád, keď mi do komentára napíšeš, ako sa tento nový portál pozdáva tebe.